Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie, kde sa venujeme tvorbe hier na stránke Code Combat. Možno príde aj dajme sa hneď do práce. Čaká nás level menom Roboty bez cieľa. O čo ide? Sú na prechádzke? Ciele použijí vytvorenie dekorácií. Dekoráciou sa myslí vytváranie objektov v hre. S touto metodou zroď náhodne sme sa už stretli. Rýchlosť sme už tiež upravovali. Ak chceš vyhrať, musíš dostať nažive 15 sekúnd. Tuto musím opraviť, tu som zabudol C. Goliáš by mal zostať nažive 15 sekúnd, ale tieto robobomby sú tak rýchle. Ja si nastavím ich rýchlosť na jednotku, aj keď v tomto leveli sa tie robobomby budú pohybovať náhodne. To znamená, nebudú mať správanie zaútoč na najbližšieho, ako sme to videli v minulej lekcii, ale budú ako keby na prechádzke. Takže nastavíme prostredie. Nastavili sme prostredie púštne. Nastavili sme ľavý okraj a pravý okraj. Zľava máme les a sprava máme púštny okraj. No a nastavili sme, čo sa stane, keď sa hrdina dostane nakoniec na horný okraj tej mapy. Jednoducho sa objaví znovu na spodu. To je to warp. Potom sme vytvorili dekorácie. Ako som povedal, to sú tie budovy. Keby som to zakomentoval, tak tie budovy zmizli. Si na rade vytvor ďalšie dekorácie. Takže k týmto dekoráciám pridáme lesné dekorácie. To znamená, pribudli tam stromy. Keď to dám preč, si dobre všimnite, čo zmizne a čo sa objaví. Môžeme si ukázať aj pomoc. To číslo znamená náhodnosť. Nie je to počet tých dekorácií, ale náhodné číslo. Keď použite iné číslo, sa tie stromy rozmiestnia nejako inač. Na riadku 22 náhodne vytvárame na náhodných miestach 10 robobomb. Teraz to číslo znamená počet. Máme vytvoriť aj kravy na náhodných miestach. Takže zmeníme to na kravy. Tu máme tento raz až dve čísla. Prvé číslo nám určuje počet kráv a druhé číslo je to náhodné číslo, ktoré určuje rozmiestnenie tých kráv. Pridáme takých 5 kráv. Takže kravy sú tu. Potrebujeme samozrejme hrdinu. Hrdinom je Goliáš. To je tá veľká postava. Zrodí sa na súradniciach 42-36. Tu nastavíme vlastnosť pre robobomby. Rýchlo sme nastavili na 5. A tu sme zmenili to správanie na potulovanie. Nebudú mať žiadny cieľ, budú jednoducho akým na prechádzku. Teraz nastavíme rýchlosť pre toho Goliáša. No a dám mu rýchlosť 25. Dúfam, že by to malo stačiť. Učíme cieľ hry. Tá 15-ka určuje, treba prežiť 15 sekúnd. Tu sú inštrukcie. A na ovládaní môžeme použiť klasicky tie klávesy 2 a SD. Môžem použiť myš alebo touchpad. Približím si to, či presnejšie oddialím na 100%, aby to bolo
originálne rozlíšenie, aby bola čo najlepšia grafika. A dúfam, že prežijem. Nehal som to rýchlosť 5. Uvidím. Mám prežiť 15 sekúnd. Kliknem, idem nahor a všimnite si, tá použijem ešte V, pretože som sa objavil znova na spodu. Roboty sa pohybujú náhodne, dá sa im pomerne malú rýchlosť, tak dúfam, že to prežijem. A prežil som to. Mohol by som to robiť celý deň. Bolo to jednoducho. Perfect. Majte sa.